Prosím ťa, vedela by si mi poradiť, akože s knihou vybrať? Ja to nepracujem. Ja som myslel tak akože z takého ženského, vieš, že ako zbaliť dievča v knižnici. To ti asi neporadí. Neporadíš mi? Jak sa voláš? Povieš mi? Ahoj, teší ma. Ja som Kamil. A čo pozeráš, akú knihu? Ja iba sa tak motám, čakám. Čakáš, áno? Čo hľadáš? No však... Nie, nebalím. To nie. Čiže nečítaš vôbec? Nie, čítam knihy. Vieš, čo som čítal? Si čítala? Tak si prečítaj. To je taká... Také, že to by si musela spraviť na to názor sama, chápeš? Dobre, každopádne, nedá mi to nespýtať sa ťa. Dáš mi na seba kontakt? Nie, ty si... Bývaš tu? No, ja som chodím tak, akože... pracovne. Lebo ja žijem. No však to je Ja kúsok. som len odtiaľto, ale... No ale to je kúsok. Není ďaleko. Dobre, no.